Značka Forward Fitness je veľa v tom, že sa snaží neustále vylepšovať všetky svoje produkty a výrobky. Naši klienti majú najradšej spieracké tyče značky Forward Fitness. Keďže máme aj nejaké staršie kusy od iných výrobcov, tak väčšina ľudí vždy siahne po prvej voľbe po činkách Forward Fitness alebo po tyčiach od Forward Fitness. Takisto medicimbaly sú na extrémne dobrej úrovni, keďže vydržia hociaké zaobchádzanie, čo sme skúšali medicimbaly používať počas letných príprav hokejistov alebo s bežnou populáciou, tak tie medicimbaly vydržia fakt extrémnu nálož a neničia sa tak rýchlo ako produkty iných výrobcov. A ešte by som možno dodal aj kotúče, ktoré si obľúbili, ktoré sú gumené a vedia ich hádzať. Veľmi radi ich hádžu a stále ich máme a vydržia. Pre nás je najdôležitejšie to, aký máme vzťah s celou značkou Forward Fitness. Celková komunikácia, celý proces objednania, náčinia, náradia až po to, kým to chlapci donesú, namontujú, je veľmi príjemná. Každý, kto pracuje v spoločnosti Forward Fitness, bol zatiaľ veľmi milý počas montáže alebo počas nejakej komunikácie, keď sme potrebovali niečo vyriešiť, ak sme niečo potrebovali vrátiť, vyreklamovať, tak to bolo bezproblémové. Takže určite odporúčam hlavne kamarátsky a rodinný prístup a takisto tá kvalita, ako Mário spomínal, je na veľmi vysokej úrovni, to si myslím, že nikto nešlapne vedľa.